Už po štvrtýkrát sa dvere gymnázia otvorili dokola. Netradičný deň aj v tomto roku zožal veľký úspech. V priebehu 4 hodín sa v priestoroch gymnázia vystriedalo asi 300 ľudí. Deň otvorených dverí bol slávnostne zahájený v aule školy. Chceme predstaviť návštevníkom školy našu školu trochu ináč. Chceme ukázať rôzne alternatívne formy edukácie. Naozaj za dverami každej triedy sa dialo niečo zaujímavé. Napríklad v učebni dejepisu sme sa vrátili do minulosti a pripomenuli si rôzne spôsoby dvorenia. Od čias lovca cez Kleopatru a tanečné bály Ľudovita 14. sme sa presunuli až na Gazdovský dvor. O, Haňko, ale je dneska parádna. Jak babika. Šo hovoríš, nechotela bez mňa za frajera? Šo? Že šumna dneska. Šo veľkáš? Nechotela bez mňa za frajera? Ty stojí, ideš mene tak, môj druhý poradil. To je peršej. Choď, kto druhý? Angličtina, francúzština, nemčina, ruština i španielčina sa predstavili súťažným kvízom v 5 jazykoch, ktoré sa na škole vyučujú. Veľkému záujmu sa tešili študenti, ktorí predvádzali fyzikálne pokusy či hry s robolablegom. V laboratóriách chémie sa premieňala voda na víno, vrela sopka a diali sa tam ďalšie záhadné experimenty. V učebni geografie boli hravou formou predstavené krajiny Európskej únie. Zábava nechýbala ani na hodine slovenského jazyka. Tu voňala človečina v spomienkach na Radošinské naivné divadlo. Som úžasnutá, nápady, realizácia, tvorivosť študentov aj učiteľov je na vysokej úrovni. Robíme to pre všetkých, to znamená pre rodičov našich žiakov, aj pre samotných našich žiakov, ale máme cieľovú skupinu aj deviatakov, ktorým chceme ukázať školu čo najlepšie a pomôcť im rozhodovať sa. Kde sme všade boli, sme boli v kabinetoch fyziky, tam čo robili z legatiek, roboty a toto ma najmä zaujalo. Je tu veľa zaujímavých vecí. Pekne to tu majú. Veľa učební, tu je veľa zabavy, veľa. Každá učebňa si pripraví takýto program, ktorý je príťažlivý pre žiakov a zaujímavý. Hej? Vlastne aj tie poloniny, ktoré sme videli, viac menej si myslím, že si viac zapamätajú, ako keby to mali len čítať. Čím je známy vrch Kremenec? Toto presne viem, tak ti to vysvetlím. Ja tuto sú 4 malé vúčatka, nezoberám a ideme každý víkend na prechádzku a ideme na to ten Kremenec. No, a to je taký najvýchodnejší bol Slovenska a tam sa stretávajú 3 hranice, počúvaj, taká, že ukrajinská, poľská a slovenská, tam v tom bode. Svoje miesto v programe dňa si našlo aj multifunkčné ihrisko, kde zápasili družstvá rôznych škôl mesta i okolia. V tomto školskom roku sa v 18 triedách vyučuje 466 žiakov. Tento novembrový deň je pre všetkých sviatkom. Verte, že keď dnešný deň skončí, tak budú mať množstvo nápadov, ako urobiť ten deň otvorených dverí o rok. Tešia sa na to už niekoľko mesiacov vopred, pripravujú si to a môžem povedať, že tak ako naši hostia majú už tradične veľké zážitky z tohto dňa a z návštevy našej školy, tak je to aj pre našich žiakov sviatok. Pre televíziu Zemplín Iveta Buraľová. Tento záznam vám prináša štúdio Videolife. Jeho služby si môžete objednať na telefónnom čísle 0907 946 637.